Obchod s kokainom, špinavé peniaze a krvavý rešpekt. Je mi jedno, ak budeš musieť niekoho nenápadne odstrániť a nechať ho tam zhovieť. Muž, ktorého meno sa stalo legendou. Kam až chceš zájsť, Pavlo? Máš prachy a máš nás. Čo ti ešte treba? Napríklad rešpekt. Escobar. V sobotu o 23. na Jojke.